zobaczył was, poznać wszystkich was. Utíkej! Oh!
cobrou. Tom, takto spracujem správny deň. Koberajte nás, máme tu vynikajúce auto s trenčianskou ŠPZ. Čierna Kia Pride vynikajúce na výpadovke smerom Šalgovík. Prepínam. Prepínam. Ideme. Dneska to bere mňa. Počujte, chlapie, sa nejako dohodneme. Tak, pravú vrecku, pravú vrecku. Práve sadne vreckou, zoberú to. Čakaj za mňa. Trocha málo, chlapci. Trocha málo, 20? 20 eur, chlapci, však sa blíže Vánoce. Čo je práve? Radar čeky. Dobre. Dio? Môže byť? Myslím, že to stačí. Tom, ja si myslím, že to stačí. Dobrý večer. Som rada, že vás môžem privítať pri sledovaní najúspešnejšej televíznej relácii, a to je Smotánka. V dnešnej Smotánke sa pozrieme na to, ako to vyzeralo pri krste triednej knihy 4. E-triedy a tou krstnou sa stala ako inak speváčka a porotkynia Dara Rovi. Ďalej si posvietime na outfity našich celebrít a v neposlednom rade nebudú chýbať ani rozhovory s našimi celebritami. A tu prichádza prvý pár. Terka vyťahla náramok s kolotočou, ktorý sa hraje na Svarovského. Jaro ako väčší kaniec s najvyšším účesom hre sa nezaprie. Srbský drogový král si zrejme zmýlil podnik, ale každopádne so svojimi dvoma manželkami sa dokonale zladili. Minuloročný slávik roka harmonikár Dominik si dovedol dve krásne slečny, ktoré svojimi outfitmi pritali pozornosť pánskeho publika. Otázkový kráľ Lukáš na Nobel akcii s partnerkou Ľudskou najnusnejšími slonkami od babky z Raslavíc. Ale Samko, pred týždňom si svoj nedokonalou rovnohou ospravedlnil chrípkou. Dnes to bude bolesť hlavy? Na prednom hore skrovieča takéto chrípky. Mima ako vždy zahviezdila. Omša nepustí. Ministran Čimon toto party skoro nestihol. Ale Sony, Sony, nepoznám už žiaden vzor a farbu, ktorú by som na tebe nenašiel. Navonok slušný a nenapadný pár. Kto by povedal, že o 2 hodiny tancovali na stole? Na helikoptére doletel Boris Dolár s Andreou. Boris krásny luxusný Louis Vuitton opasok, ale čo tento leťák? Kvôli Andrejnému outfitu zastrelil polku prírodnej rezervácie v Nigérii. Ahoj, ako sa bavíte? Ahoj, Amerika. Vieš čo, zábava tu úplne prúdi, my s Androu sa tu super spolu bavíme, je to tu super. No, som veľmi rada. Tak by som mala nejakú otázočku na Andrejku, takú trošku intimnú. No Andrejka, čo si myslíš, tu Boris Dolár ťa aj niekedy požiadal tú ruku? Čo je za otázka, jasné, že si ma vezme všade, Láčik. Tak určite, áno, určite. Ešte tento rok? Jasne, ja myslím, že áno. Určite, necháme to na voľný priebeh. Dobre, ďakujem vám. Dnes sme tu stretli aj pána Počiatka, ktorý si priniesol dva exkluzívne kusky priamo z Ruska. Aká bola cesta? Cesta bola vynikajúca, ale v Rusku je to stále len o rokovaní.
Dievčatá, ako vám sa páči na tejto exkluzívnej party? Ja očen ľubľu Slovakiu. Što ona gavari, kde ničimu nepani majú. Ja očen ľubľu Slovakiu. Teraz sa presunieme k ďalším hosťom. Dnes sme tu stretli Daru Rollins. Ahoj, ako sa ti tu páči? Ahoj, ahoj. Tak musím povedať, že sa bavím a toto je toto super. A prečo si sem dnes vlastne prišla? Celkom ani neviem, zavolal ma tu Patrik a toto mi strčil do ruky, tak pravdepodobne budeme krstiť. A ako sa ti páči byť v úlohe krstnou matkou v tej knihy? Veľmi sa z toho teším, lebo je to príležitosť, na ktorú som čakala celý život, takže som veľmi šťastná, že som sa toho konečne dočkala a neviem sa dočkať, kedy konkrétne k tomu pôjde. Dnes na party dorazila aj Agata Hanichová z prievode neznámeho muža. Poďme sa na to pozrieť. Ale Agatka, s kýmže to tu si? A nezaobišlo sa to ani bez bitky. Karin ukradla Majke 3 extra jemné vodky. Karin, to sa vážne nerobí. No, teraz poprosím Daru, aby nám pokrstila triezu knihu. Deep in your